Obchodné praktiky predávajúcich bývajú rôzne. Od nevinných a nenápadných až po agresívne. Kedy vám sugerujú, že ak si výrobok nezakúpite, váš život stratí zmysel. A niektoré sa len zväzú na začatej vlne. Práve ste zaplatili svoj nákup za potraviny, prečo k tomu ešte niečo malé za 400 eur neprihodiť? Pozor na to, čo a za koľko kupujete. Do situácie, v akej sa ocitla pani Eva, sa môže dostať každý z nás. Stačí, ak po nákupe potravín máme komunikatívnu náladu a necháme sa zlákať. Boli sme v Lučenci v Tesku na nákup a tam nás zastavili tí takí mládenci, asi 4, a že aby sme si kúpili ten masážny vankúš. Ponúkali to za 400 eur, no a nám to bolo drahé. No tak nám dali nejaké losy ťahať, že koľko si vyťahneme, že nám z toho zavia. Pani si vyťahla zľavu 20 eur. Manžel mal šťastie v nešťastí. Vyťahol si 200 eurovú zľavu, na čo manželia súhlasili s kúpou masážneho vankúša. Cena po zľave 199 eur. Tam sme to vyplatili, dali nám to, no sme to používali asi pol roka a potom sa nám to zodralo, ten vrch. Ináč to išlo, fungovalo všetko. Teda pani Eva zavolala do firmy. Tam jej povedali, aby prístroj poslala, že opravia a pošlú naspäť. Poslali ste to tam v januári minulý rok. Áno. A čo sa odtedy dialo? Ubehol rok. No tak som tam volala každý mesiac, možno aj 2-krát a stále sa mi ozval, že áno, že vieme o tom pošlu. Potom mi už aj hlas poznal a potom prestal brať telefón. V tomto záručnom liste sa píše aj pár zaujímavých vecí. Okrem 7-ročnej záruky je tu aj spôsob, akým máme výrobok čistiť. Vraj nemáme používať rozpúšťadlá, len vlhkú hančičku. Pani Evky sme sa opýtali, čo je to hančička. To, že s gramatikou si pri písaní dokumentu námahu ľudia vo firme nedali, by nebol až taký problém. Zaujímavejšie je to so 7-ročnou zárukou. Kým obchodná inšpekcia tvrdí, že v tom netreba hľadať problém, odborníci zo spotrebiteľských združení to vidia inak. Predávajúci je povinný poskytnúť spotrebiteľovi minimálne dvojročnú záručnú lehotu. V prípade, ak predávajúci poskytne napríklad 7-ročnú alebo 5-ročnú záručnú lehotu, v mnohých prípadoch to nie je o kvalite toho výrobku, ale je to skôr taká marketingová stratégia, aby tí spotrebitelia boli viac motivovaní si danú vec zakúpiť. Často sa môže stať, že záruka síce na výrobok je 7 rokov, ale záruka na firmu nemusí byť ani 7 mesiacov. Takže potom nám tá záruka je asi k ničomu. Tak už som zistila, že museli byť podvodníci. Povedala som mu, že ich dám, že pôjdem do Teska, do Lučenca, sa opýtať, že prečo tam púšťajú takých podvodníkov. Naša spoločnosť nemá právo hodnotiť a komentovať obchodné aktivity iných nezávislých subjektov. Je potrebné, aby ste sa so všetkými otázkami obrátili priamo na danú spoločnosť. Spoločnosť sa minulý rok presťahovala z Hlohovca do Bratislavy. Na uvedenej adrese sme ju nenašli. A nedovolali sme sa ani na číslo, ktoré majú zverejnené na internete. Číslo, ktoré ste zvolili, nie je správne. Podarilo sa nám ale spojiť s brigádnikom, ktorý Eve vankúš predal. Pre firmu už nerobí. Dôvod je zaujímavý. Nepáčil sa mi respektíve prístup k zákazníkom. Tak respektíve tak som rozviazal zmluvu s nimi. Aha, čo mali, aký prístup k zákazníkom? No, proste, keď bola nejaká reklamácia, alebo čo, tak buď to nemenili, alebo ono sa to začalo kopiť, tak ja som dal radšej ruky odtiaľ preč. Pozreli sme sa bližšie na podobné výrobky. Tento vankúš má mať oficiálne hodnotu 400 eur. Keďže máme voľnú tvorbu cien takýchto výrobkov, tak ťažko oproti nej niečo podnikať. To si spotrebiteľ môže overiť internet veľmi ľahko v iných predajniach. Overili sme si to na internete. Nepotrebovali sme 400 eur. Napríklad za 112 eur môžete mať turbomasáž v porovnaní s bežným vankúšom. Hľadali sme podobné výrobky, ale ceny sa na 400 eur ani zďaleka nešplhali. Poďme ale naspäť k pani Eve, ktorá pred rokom svoj vankúš poslala do firmy. Jednoznačne spotrebiteľka urobila dobre, že si uplatnila u firmy reklamáciu. Samozrejme, firma je na druhej strane povinná reklamáciu vybaviť. Každý predávajúci má 30 dní na to, aby reklamáciu vybavil. Firma 30-dňovú lehotu po roku už asi nestíha. Pani Eva má ešte pár možností. Stále je v záručnej lehote ten produkt, takže mala sa nám ozvať skôr, ale nevadí, nič neprepásla, čiže odporúčala by som jej, aby sa ozvala na inšpektorát, ten krajský inšpektorát podľa sídla predávajúceho.
Peniaze pre vás ale obchodná inšpekcia naspäť nevymôže. Ďalej pani Eve radia, aby čo najskôr odstúpila od zmluvy. Pokiaľ predávajúci nebude toto akceptovať, tak by som jej odporúčala obrátiť sa na nejaké spotrebiteľské združenie. Tá výplata je ochotná komunikovať, tak oslovíme, vysvetlíme, čo sa stalo, čo jej hrozí. Podľa vzájomného pomeru asertivity, tak môže sa to vyriešiť, alebo aj nie, samozrejme. S teplom začínajú útočiť aj kliešte. Dokonca sme našli psa so stovkou kliešťov. Prenášajú chorobu, ktorú je náročné odhaliť. Vôbec mu nechutilo žrať, ani šunka, nič. Bol taký malátny, flegmatický. Sledujte nás aj v piatok. Prežite ešte pekný zvyšok večera a ak si nás zapnete aj zajtra, určite neoľutujete. Dovidenia.